švehlam, že neviete, čo to je. Sú to také tie ľudovo povedané rybičky. Čo s nimi, kde sa najčastejšie nachádzajú, čo im chutí v tej našej domácnosti? O tom sa už porozprávame s odborníkmi a my sa veľmi tešíme, že sa opäť stretávame deratizérmi Tomášom Špánim a Dávidom Lukáčikom. Pani, dobré ráno. Asi prvá vec, ktorá každého zaujíma. Vy ste si aj donesli nejaké rybičky? Pozerám, že čo to tu má. Áno? Je tam jedna malička. Je tam jedna babatko. Dobre, že či predstavujú pre človeka vlastne nejaké zdravotné riziko tieto rybičky alebo švehly? Poteším vás, nepredstavujú. Rybenky alebo švehly nie sú nebezpečné. Oni neprenášajú žiadne choroby, neštípú, nie sú ani parazitmi. Na druhú stranu predstavujú riziko akurát keď pri väčšom premnožení, čo sa týka škody na majetku. Takže toto je škody na majetku? Čo nám urobia? Rozbijú nám taniere, zjedia nám nábytok? To sa vystrašia návštevu. Zjedia papier. Jedia papier? Papier, áno, to znamená, že ohrození sú hlavne staré knihy, alebo fotoalbumy, prípadne tapety. Čím sa živia vlastne teda? Keď hovoríme o tom, že naše knihy sú v nebezpečí, tak čo je ich potravou? Okrem toho papiera, ktorý sme spomínali, je to aj škrob, alebo zbytky nechtov, vlasov, prípadne môžu to byť aj niektoré potraviny, múka. Čo je ale pozitívne, tak jedia aj roztoče. To znamená, že máte síce rybenky, ale vyjedajú roztoče. Ale každopádne asi radšej nemať ani rybenky. Ani roztoče. A so pár roztočmi sa treba zmieriť. No z toho, čo ste nám povedali, ako ich máme hľadať? Kde sa najčastejšie nachádzajú? Sú teda v knižniciach, alebo keď im chutia aj tie naše nechty a vlasy, tak budú v kúpelkách. Čo im viac vyhovuje? Vlhkejšie prostredie alebo suché? Presne vlhké a teplé prostredie. Čiže ak sa tomuto chceme vyhnúť, tak sa treba aj pobaviť o tom, aj porozmýšľať, že čo vlastne spraviť vo svojom obydlí, aby to prostredie nebolo vlhké a nebolo prekúrené. To znamená, že pravidelne vytierať podlahu a podobne, ale milujú kúpeľne, záchody, špajze, povaly a v zásade všade, kde je teplo nad 20 stupňov a kde je vlhko. Často sú ešte aj pod linkami v kuchyni a okrem teda vlhkého a teplého majú ešte veľmi radi aj tmavé prostredie. Sú svetloplaché, takže keď zapnete svetlo, tak ich väčšinou neuvidíte alebo ujdu. Majú radi tmu. No a teraz poďme na situáciu, kedy už človek má doma švehly, rybičky, nechce ich chovať ako domácich miláčikov. Áno, ako domácich miláčikov. Ako sa ich zbaviť a možno skúsme najprv, že bez použitia chémie nejakej výraznej. No zabíjať jednu po druhej, nie? Aj to je dobrý spôsob, pretože oni sa nepremnožujú veľmi rýchlo. To znamená, že keď niektoré hmyzy, keď zabijete jeden kus, tak sa absolútne v tej kolónii nič nestane. Ale rybenky alebo švehly sa rozmnožujú pomerne pomaly. To znamená, že už aj keď usmrtíte jeden kus, už to má vplyv na počet tej populácie a na ich rozmnožovacie schopnosti. Takže áno, aj to je možnosť zabíjať ich jednotlivo. A ešte? Každopádne je veľmi veľa rôznych, nazvem to, že babských receptov. Ako sa toho dá zbaviť, že nalákať ich na zemiak alebo rôzne lepové nástrahy a podobne. My sme profesionáli, to znamená, že my s takýmito babskými receptami... Ani ste ich neskúšali? Poviem úprimne, že nie, lebo mám za to, že asi úplne nefungujú tým, že nám sa sami ozývajú ľudia, ktorí chcú, aby sme im s tým pomohli a my na to naozaj ideme profesionálnou technológiou. A väčšinou vyskúšali už všetko všakže, takže... Väčšinou ľudia vyskúšajú a volajú profesionálov naozaj, keď si už nevedia poradiť. Čiže aj zemiaky, aj mokré noviny a podobne skúšajú, čiže potom už ideme na radu my. A my ich sa snažíme zlikvidovať. Buď, že ich chytáme do lepových nástrah, ale poviem otvorene, to je dlhodobejší proces a nie je 100%, alebo ideme na to už naozaj, že chémiou, overenou chémiou, aby sme ich zbavili. Ale ja by som chcel ešte povedať to, že my riešime dôsledok, nie príčinu. To znamená, že zlikvidujeme švehly, ale treba sa tak správať vo svojom obydlí, aby sa do budúcna nevrátili. To znamená, že netreba mať príliš vlhko a ani prekurovať. Treba udržiavať asi základnú hygienu, pravidelnú hygienu, aby sa nemali čím živiť, potom im bude naozaj komplikovanejšie a pôjdu k susedom. Takže navštívite tých. Koľko zásahov treba absolvovať? Napríklad pokiaľ u niekoho sa vyskytujú švehly vo veľkom, prídete, použijete chémiu, vybavené, alebo musíte opakovane robiť zásahy? To je veľmi individuálne. Sú prípady, kedy stačí aj jeden zásah
ale pokiaľ to je rozmnožené napríklad v celom paneláku v viacerých bytoch, aj v stúpačkách napríklad, potom tých zásahov treba určite viac. 2 a niekedy aj viac. Ale často sa stačí aj jeden zásah. Podľa premnoženia, podľa zamorenia. Jasné, rozumieme. A teda toto je vaša výbava, ktorú nosíte na ten zásah proti rybenkám, hej? Celé oblečenie, toto, takto vyzerá tá chémia. V zásade veľmi zjednodušene, áno, takto vyzerá naša výbava. Maska, tá je nevyhnutná, lebo pracujeme s chemiou a oblek, ten sme chceli doniesť na demonštráciu, ako to vyzerá. No darmo, ale je v ňom teplo, takže veríme. Proti takémuto nepriateľovi, aj keď tie rybičky nie sú až takým veľkým nepriateľom, ale teda niektorí sa ich naozaj tak akože nemajú ich radi. Sú tu viac ako 300 miliónov rokov medzi nami, hej, takže oni sa už naučili, že ako sa nám vyhýbať. Áno, presne tak. Pani, ďakujeme veľmi pekne. No a poďme my ďalej. Ideme trošku bojovať so švehlami, alebo rybičkami, alebo rybenkami. Keď uvidíte fotografie, určite pochopíte všetci, o čom budeme točiť s Tomášom Špánim a Dávidom Lukáčikom, ktorí sú deratizéri. Dobré ráno, chlapci. Páni, dobré ráno. Prvá vec, ktorú musíme vysvetliť, keď človek zbadá rybičku v domácnosti, možno sa tak zháči, že čo to tu lezie a možno sa toho bojí. Je dôvod báť sa švehiel? Netreba sa báť. Neštipu? Nehryzu? Aj nehryzu. Nebodajú? Necúcajú krv? A nič neprenášajú zle. No, tak potom prečo sa ich chceme zbaviť? Vyzerajú hnusne a dokážu robiť škody na majetku. Možno, že akurát toto je ten dôvod. Dobre, aké škody na majetku? No, oni majú veľmi radi papier. Na druhú stranu nepohrdnú ani cukrom, múkou a podobne, takisto nábytkom alebo tapetami. Takže knižky, staré knižky dokážu fotoalbumy. Alebo potom, keď nám príde daňová kontrola napríklad, tak povieme, že nevieme tie papiere nájsť, asi nám ich zjedli švehly. Práve si dala niekomu skvelý návod. Môže byť, nie? Môže byť. Môžeme vyskúšať, ale dopredu nikomu neodporúčam si na záchode nechávať, že staré časopisy alebo staré knižky, alebo aj v kúpeľni tam ide vlhko, lebo je to jednak pred nich dobrý domček a neobmedzené množstvo potravy. Ale im chutia aj nechty a vlasy, to znamená, že treba pravidelne robiť poriadok. Presne tak. Treba dezinfikovať, treba vetrať, treba vytierať podlahu, treba si dať záležať na tom, aby nebola prílišná vlhkosť. Vraj, že jedna generácia švehiel dokáže žiť približne 3 roky, takže oni majú celkom dlhý ten životný cyklus. Ako sa ich zbaviť, teda pokiaľ to nevieme spraviť takouto klasickou metodou, že ich budeme odchytávať, vyhadzovať z domu, alebo im pekne kázať, že prosím ťa, opustí môj domov, potom nastúpite vy páni a ako proti nim bojujete? Používame insekticídy, to znamená, že chemické postreky a aplikujeme ich jednak hlavne do miest, kde je vlhko, to znamená kúpeľne, WC, podkuchynské linky a takisto aj do stupačiek, tam, kde sa presúvajú. Treba opustiť svoj príbytok, pokiaľ dochádza k takémuto boju proti švehlám, alebo môžeme byť v pohode doma a ten boj prebieha? Môžete byť, akože pri našom boji bude fajn, keď nás chvíľku necháte osamotených, iba aby sme my bojovali vo vašom byte a potom sa môžete ale takže nie je to také, že musíme na pol dňa teraz opustiť byt, lebo tá chemikália, ktorá sa používa, by možno mohla pôsobiť negatívne na človeka. Alebo na domácich miláčikov. Nie, ani na domácich miláčikov. Jediné, čo sa vždy pýtame dopredu, tak čo sú studenokrvné zvery. Napríklad, keď má niekto doma jašteričky, plázy, podobne. Takže tie si treba odložiť, ale ináč sa zvyknú naši klienti tešiť, lebo my ich zvykneme ešte zbaviť aj vošiek vo kvetinách. Toto som sa chcela spýtať, že či tým ešte neeliminujete aj iných nejakých obyvateľov nechcených? Tie chémie sú širokospektrálne. Napríklad mravce, či s tými už treba... Mravcami bojujeme trošku odlišne. Na to sa používajú požerové pásce, to znamená to, čo žerú také gély. Takže na to nie je úplne vhodné na mravce, ale inak na bežne pavúky, muchy, komáre, tak áno, na to funguje ten postrek. Ale záleží o to, že čo sa strieka. No. Keď sme sa rozprávali predtým v tom predchádzajúcom vstupe o švehlách, tak ja som tam navrhla, že keď ich naozaj nemáme príliš veľa, že sme objavili nejaké 3-4, že stačí ich plesnúť nejakou tou papučou alebo niečím. A vy ste povedali, že to v podstate môže mať na tie švehly dosť výrazný vplyv, pretože oni sa nerozmnožujú až tak rýchlo. Presne tak. Za jeden cyklus životný dokáže jedna švehla naklásť, samozrejme samička, tak okolo 20 vajec. To znamená, že keď nejakú vidíte, treba sa ale dať pozor, lebo keď už vidíte, oni sú veľmi plaché. Nemajú radi svetlo, čiže keď už k tomu dojde, to znamená, že ich máte naozaj o mnoho viac a treba už konať. Čiže áno, treba hodiť papuču
a keď tá jedna papuča nestačí, tak treba sa obrátiť na odborníkov. No, treba povedať, že keď som počul, že budeme sa rozprávať o švehlách, tak som netušil, čo to je a musel som si to vyhľadať. A teda im hovoríme rybičky podľa toho striebristého povrchu tela a podľa pohybu, ktorým ako istým spôsobom imitujú to správanie ryby vo vode. Šupinky na tele, takže aj to je ďalší znak. No a vy ste hovorili, že sú škaredé, aj mne je ľúto, aby ste povedali, že škaredé náhodou však celkom sú chutné. Prosto milé, ňuňo. Tak donesem ti na budúcu nejakú, keď objavím. Pani, ďakujem